Vítajte v kuchyni Lidla. Máte chuť na poriadny šťavnatý steak? Dnes vám prezradím skvelý recept. Bude to ribeye steak s kozím sýrom a orechami. Najskôr si pripravíme francúzske zemiaky. Sú to moje francúzske zemiaky. Očistené zemiaky si nakrájeme na tenké plátky. Nakrájené zemiaky si preložíme do čistej misy. Pridáme aj nakrájaný por. Ďalej k zemiakom pridáme aj nakrájaný cesnak. Stačí, keď si ho nakrájeme na tenké plátky. Poriadne to osolíme a okoreníme černým korením. Pridáme strúhaný sýr grana padano. Zalejeme to sladkou smotanou. A teraz to dobre spolu premiešame. A takto pripravené zemiaky preložíme do zapekacej mísy. A takto to s rukami ešte pritlačíme, aby tá vrstva tých zemiakov bola všade rovnaká. A takto pripravené zemiaky dáme piecť do rozohriatej rúry na 220 stupňov. Bude to trvať zhruba 40 minút. A pred koncom pečenia našich zemiakov, zhruba 10 minút pred koncom, si začneme pripravovať aj to najdôležitejšie a sú to ribeye steaky. Takže najskôr si poriadne rozohrieme panvicu a steaky si ochutíme morskou solou, černým korením a pokvapkáme ich aj trošku olivovým olejom. Tak to jemne, keďže tieto ribeye steaky obsahujú dosť tuku. Netreba tam preháňať a zbytočne veľkým množstvom oleja a položíme na rozpalenú panvicu. Tento tuk na týchto ribeye steakov pritlačíme tak, aby sa stihlo vypiesť. Tak a poďme sa pozrieť na zemiaky. Mali by byť už hotové. Zemiaky si vybereme, necháme chvíľku schladnúť a rúru si nadstavíme na grill, keďže meso budeme zapekať ešte s kozím sírom na 250 stupňov. Meso obratíme a ďalej opekáme. Teraz si na vrchnú stranu mesa pridáme kozí sír a posypeme vlaskými orechami. Môžeme ich takto rúbkou rozdrviť na menšie kúsky. Pokvapkáme olivovým olejom a takto pripravené steaky si dáme zapiesť chvíľku pod rozohriatý grill. Kým sa nám to zapeče zhruba minútku, tak si môžeme naše jedlo začať servírovať. Najskôr si na tanier naložíme moje francúzske zemiaky. Hovorím preto moje, pretože každý z vás určite robí francúzske zemiaky iným spôsobom ako ja. A teraz si vyťahneme z rúry už hotové steaky. Ktoré si ešte podkvapkáme pár kvapkami citrónovej šťavy. Robí sa to aj kvôli tomu, aby to meso bolo ešte jemnejšie. A preložíme steak k zemiakom. Takémuto jedlu sa hodí aj malý listový šalát. Či už takýchto listov, alebo môžete použiť rukolu, polniček, to už nechám na vás. Každopádne listy si natrháme na menšie kúsky a ešte ochutíme citrónovou šťavou, olivovým olejom a samozrejme solou, černým korením. Tak pridáme tam trochu polničku. Zľahka rukou prehodíme a položíme takto na kraj taniera. A dnešný recept máme hotový. Teším sa na stretnutie opäť o týždeň. Dobrú chuť.